si, že v dnešnej dobe stále viac a viac ľudí sa dožíva vyššieho veku a nároky tejto modernej doby vyžadujú, aby boli v kondícii, aby sa vedeli orientovať a aby vedeli fungovať bez pomoci druhých. Ja by som poradila všetkým ľuďom, ktorí nikdy nerobili šport, že v staršom veku, keď si chcú predĺžiť život, tak jedine športom. Určite bolo to zábavné a si myslím, že aj ľudia, ktorí nerobili šport, že by sa určite zabavili. Každý sa síce nejako cíti, ale keď exaktne zistí, na čom je to určite výhodnejšie.